V roku 2017 sa zrodila myšlienka vytvorenia originálneho magického FPS, ktoré posunie hranice žánru strieľačiek o kus ďalej. Ambície tvorcov z Ascendant Studios sa zmotnili v Immortals of Avium, ktoré si hráčov plánuje omotať okolo prsta doslova magickým gameplayom aj fantasy lore prešpikovaným príbehom. Čo od tohto ambiciozne vyzerajúceho projektu, ktorý vychádza už 22. augusta, očakávať? Všetky dôležité informácie som pre vás zhrnula v dnešnom videu. Príbeh titulu sa odohráva v magickej zemi Avium, poznačenej tisícročnou vojnou o ovládnutie všetkej mágie, známou ako Everwar. V Avium kedysi prekvitalo až 5 kráľovstiev, dlhé roky vojny však 3 z nich úplne zlikvidovali a teraz proti sebe stoja už len dve mocnosti, Lucium a Rasharn, oddelené hlbokou priepasťou s názvom The Wound, teda rana. Lucium je domovom rádu Immortals a svetelnej armády, ktorí spoločne usilujú o záchranu sveta pred Sandrakom, ktorého stvárnil škótsky herec Steven Brand. Sandrak je tyranský vládca Rasharnu, snažiaci sa získať všetku magickú moc pre seba za každú cenu, s čím mu pomáha skúsená čarodejnica prezývaná The Hand. Zlom v stovky rokov prebiehajúcej Everwar má nastať potom, čo ste do radov Immortals rekrutovaní vy, respektíve hlavný hrdina Jack, ktorého si zahral americký herec Darren Barnett. Z Jacka sa zhodou okolností vykluje jediný čarodejník široko ďaleko ovládajúci všetky tri druhy mágie zeme Avium, pre ktorú sa tak zároveň stane jedinou nádejou. Jackovou osobnou mentorkou sa stane rázna generálka Kirken, stvárnená Ginou Torres. Do tajov boja aj samotnej zeme Avium sa Jacka budú snažiť zasvietiť aj dlhoroční členovia rádu Immortals, nemilosrdná Zendara, ktorej hlas a čiastočne aj vizáž prepožičala Lily Kaulus, a entuziasmom sršiaci Devin, ktorého si zahral Antonio Akil. Stretneme tu tiež lovcu pokladov Tadea, aj nebojacnú nomádku Kenzie, opovrhujúcu militaristickými praktikami, ktoré sa v Avium po začatí vojny rozšírili. Príbeh titulu sa nezdá byť niečím prelomovým, o to väčšiu šancu ale tvorcovia majú, aby prekvapili. Minimálne tu stretneme celkom zaujímavú partičku charakterov, medzi ktorými môže fungovať slušná dynamika. Zostáva už len dúfať, že sa do dialogov vývojári nesnažili prepašovať čo najviac vtipných hlášok a Immortals of Avium tak ponúkne vypilovanejší scenár ako jedno nemenované akčné RPG s hlavnou hrdinkou, ktorá sa tiež učila umeniu kúzlenia v zemi na A, plné fantasy a hlavne klišé. I don't give a shit, just leave me the fuck alone. Pevne preto verím, že všetky skúsenosti týmu z Ascendant Studios budú v Immortals of Avium naplno zúročené. V štúdiu totiž nájdeme mnoho skúsených vývojárov na čele s jeho zakladateľom Brettom Robinsom. Ten sa v minulosti podielal na vývoji kultovej hororovky Dead Space a ako kreatívny režisér dohliadal na tvorbu príbehových kampaní napríklad pre Call of Duty Modern Warfare 3 aj Advanced Warfare. Práve tie Bretta nielenže inšpirovali k vytvoreniu Immortals of Avium, podľa jeho vlastných slov ho tiež zaučili v písaní a režirovaní bombastických blockbusterových príbehov. O slušnú atmosféru, tak zdá sa, bude postarané. Hlavným scenáristom hry je potom Michael Kirkbride, ktorý sa v minulosti podielal na tvorbe lore pre The Elder Scrolls a pôsobil tiež ako senior narrative designer v štúdiu Telltale Games, z ktorého dielne vzýšli populárne príbehové adventúry The Wolf Among Us či The Walking Dead. Okrem Kirkbridea v Ascendant Studios nájdeme aj ďalších bývalých zamestnancov Telltale Games, rovnako ako odidencov zo štúdií Hangar 13 či 2K. O talent tak v Ascendant Studios rozhodne nie je núdza. Zostáva len dúfať, že sa pretaví nielen do príbehu, ale aj gameplaya Immortals of Avium, ktoré je tvorcami opisované ako magické FPS. Hrateľnosťou by tak malo pripomínať Call of Duty, kde boli zbrane a ďalšie bojové vybavenie nahradené ich fantasy naprotivkami. Proti Sandrakovej armáde vyrazíme vybavení celkom tromi druhmi kúziel. Červená mágia je manifestáciou extrémnej sily, deštrukcie a v hre supluje funkciu akési ohnivej brokovnice. Modrá mágia umožňuje precíznú streľbu či vrhanie svetelných projektilov do diaľky, ide teda o magický variant ostreľovačiek. Zelená mágia funguje ako samopal alebo ľahký guľomet a mala by uľahodiť milovníkom bojového štýlu run and gun. V rámci červenej, modrej a zelenej mágie potom bude možné využívať kúzla útočné a podporné. Tie útočné Jack ovláda svojou pravou rukou a simulujú pred chvíľou opísané správanie palných zbraní.
podporné kúzla možno používať na pritiahnutie si nepriateľov pre efektívnejší zásah, ich dočasné omráčenie alebo spomalenie v čase, a keďže sú naviazané na ľavú ruku, útočné aj podporné kúzla možno používať naraz. K dispozícii tiež budú pomocné kúzla, ktoré zužitkujeme pri súbojoch, ale aj objavovaní herného sveta. Fury a Dominion útoky sú potom tým najsilnejším, či možno nepriateľov znieť zo sveta, pričom obe spotrebovávajú manu. Všetky spomínané druhy mágie bude možné vylepšovať alebo upravovať podľa preferovaného štýlu boja. Konkrétne tak budeme robiť prostredníctvom nazbieraných totemov, stromu talentov, alebo tiež výmenou či vylepšovaním náramkov, prsteňov a tzv. Sigils, teda pečatí, ktoré sú pripevnené na rukách hlavného hrdinu. Otvorený svet v prípade novinky od Ascendant Studios očakávať nemáme, podľa tvorcov však AVM aj tak ponúkne dostatok priestoru pre prieskum, ktorý nás môže doviesť k ukrytým truhliciam, priestorovým puzzlom či do tajných lokácií, kde si zmeriame sily s nepriateľmi alebo potrápime mozog hlavolamom. Aj za zdolávanie týchto víziev budeme odmenení novým upgradovateľným vybavením rozdeleným do 4 kategórií rarity. V gameplayových ukážkach sa Immortals of Avium predvádza ako mimoriadne vizuálne atraktívny titul, ktorý bude po tejto stránke nielen vo svojom žánri ťažko hľadať konkurenciu. Na hodnotenie hrateľnosti je samozrejme priskoro, preto si namiesto súdov dovolím nadhodiť len niekoľko otázok. Nebude v záujme bombastických vizuálnych efektov samotná hrateľnosť odsunutá na druhú koľaj? Podarilo sa vývojárom všetkých 25 kúziel až 80 totémov spracovať natoľko komplexne, že práca s nimi bude rovnako zábavná aj po avizovaných 20 až 25 hodinách herného času? A čo postavy a herný svet? Zapíšu sa do pamäte hráčov v tom lepšom slova zmysle? Odpovede snad na všetky tieto otázky prinesiem v recenzii, ktorú po vydaní hry nájdete na našom kanáli. Po uplynulých minútach niejednému z vás možno napadlo, že novinka od Ascendant Studios by bola slušným ihriskom pre multiplayerové bláznenie sa, a ja súhlasím. Magická akcia by sa skvele predviedla v online zápasoch, ale aj kooperatívnom hraní, kde by ste so svojím parťákom okrem boja proti sandrakovým posluhovačom riešili aj priestorové puzzle. Žiaľ, na podobné kradochvíle si budeme musieť nechať zájsť chuť. Immortals of Avium totiž bude výlučne singleplayerovou hrou. Brad Robbins však v jednom z rozhovorov potvrdil, že v štúdiu o multiplayeri pre Immortals of Avium uvažovali, dokonca strávili určitý čas s jeho vývojom. O bližšie detaily sa už podeliť nechcel a zdôraznil, že príbehová kampaň je momentálne pre Ascendant Studios jedinou prioritou. Predsa len ale existuje šanca, aj keď malá, že multiplayer bude do hry zakomponovaný neskôr. Immortals of Avium vyjde 22. augusta na počítače prostredníctvom klientov Steam, Epic a EA App a tiež na PlayStation 5 a Xbox Series X a S bez oficiálnej českej lokalizácie. Ide o jeden z prvých trojačkových titulov vytvorených v Unreal Engine 5.1, ktorý podľa vývojárov posúva osvetlenie, fyziku a ďalšie efekty na novú úroveň. To im umožnilo vytvoriť čo najrealistickejší herný svet aj modely postav. Vývojári tiež usilovali o čo najmenší kvalitatívny rozdiel medzi cutscénami a samotným gameplayom, pričom prechod medzi nimi by mal byť tiež maximálne hladký. V záujme zachovania čo najvyššej kvality a zároveň plynulosti v Ascendant Studios nechceli robiť žiadne kompromisy, Immortals of Avium preto neuvidíme na Xbox One ani PlayStation 4. Majitelia počítačov budú musieť trochu prehodnotiť aktuálnosť vnútornosti svojho herného stroja, a ak si budú chcieť Immortals of Avium vychutnať v čo najlepšej možnej kvalite, minimálne kúpe jednej z najnovších grafických kariet sa nevyhnú. Vývojári však pripúšťajú, že do vydania hry ju budú ešte optimalizovať, v odporúčaných hardverových požiadavkách sa tak ešte môžu vyskytnúť zmeny. Nezabudnite nám dať v komentároch vedieť, čo si myslíte o Immortals of Avium vy a prečo sa na hru tešíte alebo naopak po nej siahnuť neplánujete. Ak sa vám video páčilo, budeme radi za váš like, a ak nechcete prísť o ďalšie videá, odoberajte náš kanál.